Pokrový klub s najsilnejšou tradíciou Golden Vegas v spolupráci s najväčšou online herňou na svete usporiadali spoločný turnaj s názvom Poker Stars Bratislava Open. Na finálovom stole nebola núdza o silné emócie. Išlo predsa o veľa. Ale poďme pekne po poriadku. Do finálového dňa sa z celkového počtu 134 registrovaných hráčov prebojovalo najlepších 18, z ktorých ani jeden neodíde na prázdno. No tie zaujímavejšie sumy sa bojovalo až na finálovom stole. Tak čo páni, hráte skôr naživo či na nete? Na online momentálne nemám až toľko času jak v minulosti, čiže hlavne asi prevažne live teraz. 50-50. Momentálne nehrám vôbec, v podstate iba live. Hrte je veciami, to je pán online. Live. Live. Väčšinou live. Live. Takže živá hra. A čo preferujete, turnaje alebo cash? Turnaje. To je tiež asi 50 na 50. Venoval som sa zväčša turnajom. Hrával som najprv turné, potom som prešiel na cash a teraz sa venujem už iba výlučne turnajom. Turnament. Turnaje. Hlavne turnaje. To už nemôže byť náhoda. Poďme si ich teda jednotlivo predstaviť. Meno prvého hráča finálového stola je Karol Trška. Karol, pred kým máš najväčší rešpekt? Nepoznám ich podľa mien, ale ten, čo teraz je vedľa mňa, má zelené tričko. Neviem, jak sa volá. Tento hráč opustil finálový stôl na 9. mieste. Ďalším v poradí bol hráč z Maďarska. Jeho meno je Jozef Gerlóci. Jozef, pred kým máš najväčší rešpekt ty? Nevidím tu dom, de chip leader. Hráč od našich južných susedov opustil turnaj na 8. mieste a odniesol si 1400 eur. Na miesto číslo 5 zasadol podľa vlastných slov síce veľmi nevyspatý, ale stále maximálne sústredený Adam Garin. Koho považuješ za najväčšieho súpera ty? Sám seba. Sám seba? Bo iba sám seba môžem poraziť, až potom môžem vyhrať. Á, tak už chápem. Adam to nakoniec dotiahol na 7. miesto. Dúfam, že sa za to na seba nehnevá. Ďalší hráč zo zahraničia, konkrétne z Českej republiky. Jeho meno je Jiří Lazar. Ako dlho už hráš? No, asi 7 let. A pred kým máš na finálovom stole najväčší rešpekt? Ten, co nastupoval ako chip leader do dnešního dne, tak tento hraje hodne dobre. No. Myslím, že sme aj Frič. Posledný zástupca zo zahraničia opustil finálový stôl na peknom 6. mieste. Známa tvár bratislavskej scény, jeho meno je Robo Knížat Inšpektor. Ako dlho hráš poker ty? Dlho. Pred 18, 8 rokov, 7-8 rokov. Inšpektor nám prezradil, kto je pre neho na stole najväčší súper. Ferkan. A ako to vidí Ferkan? Myslím si, že je tam viacero celkom slušných hráčov. Určite Filip Polášek, Inšpektor. Je ich tam viac, ale mám veľký rešpekt pred Ferkanom. Áno, Ferkan skutočne pôsobí hrozivo. Ako to už u ambicióznych hráčov býva zvykom, aj Inšpektor išiel na víťazstvo. Takže s konečným 5. miestom nebol veľmi spokojný. Hráč, ktorý nastupoval na finálový stôl ako chip leader, sa volá Martin Frič. Koľko rokov sa venuješ pokru? Asi tak 5 rokov. Ani 5 rokov skúseností nestačilo na vytočenie flipu a hráč Marek Frič si za 4. miesto odniesol sumu 3600 eur. Večný shortstack finálových stolov, kto iný ako Jozef Andráši, hráč so železnou disciplínou a oceľovou trpezlivosťou. Sem tam aj hreším pri tomto. Najväčší súper? Perka. Jozefove obavy sa naplnili, keď si na jeho push z SO 9 Ferkan našiel desiny. Po tejto ruke do rodinného bankrolu rodiny Andrášiovcov pribudlo 4800 eur. Zdá sa, že dlhé obdobie bezslušného ITM-ka sa pre tohto hráča skončilo.
Jeho meno je Filip Polášek a poker už hrá? Asi od 18, tak 7, tak viac, asi posledné 3. S kým by si najradšej zabojoval o trofej? Akože v heads-upe? Dúfam, zahra strašne, aby som si zahral s Ferom. A čo ty, Feri? Kto sa stane šampiónom? No ja. A v heads-upe s tebou bude kto? Filip. Týmto dvom pánom sa ich tip a želanie nakoniec splnilo, nakoľko práve títo dvaja spolu odohrali záverečný heads-up. Do toho nastupoval Ferkan s výhodou čipov v pomere 5-3. Po krátkej chvíli sa steky dorovnali a vtedy sa Ferkan s Pipom dohodli na splite po 7250 eur a dohrávke o 2000 a trofej pre víťaza. Come on, man. Túto hlášku sme od Filipa počas turnaja počuli viackrát, no tento raz zaznela naposledy. Jeho Jack 10? Devina? A ani devina na river neprišli. Víťazom Poker Stars Bratislava Open sa tak po tejto ruke stal František Ferkan Rovenský. Blahoželáme. Víťazné gesto, Ferry? Nevadí, dotrénuješ. Prvý deň sa mi celkom podaril, som postupil s takým nadpriemerným stekom docela. Druhý deň bol celý deň, dá sa povedať, trápenie. Do finálového dňa som postupil s nejakými 15 blindami. Tam sa mi podaril skorý double so sedmičkami proti Aso King. Som sa dostal na taký hrateľný stek. A potom to už celkom išlo a sa mi darilo nejak navyšovať postupne ten stack a nemal som už potom nejakú krízu, že by som klesol na nejaký short stack alebo tak, čiže potom to už išlo. Na finálový stôl, v podstate keď som sa dostal, tak som mal celkom taký hrateľný stack, čiže tam som si už celkom veril, že by to mohlo nejak vyjsť na nejaké lepšie miesto, čiže neboli tam nejaké také chvíľky, kedy by som nejak musel hrať o turnajový život. A myslím, že to bol veľmi kvalitný finálový stôl, proste väčšinou sa stretávam na týchto turnajoch, že není až taká kvalita na tých finálových stôloch, ale dneska to bolo akože fakt dobrí hráči. No ja som veľmi rád, že to bolo práve s Filipom, pretože on si v poslednej dobe dosť vytrpel smoly, čiže som rád, že sa mu takto zadarilo konečne dostať a som veľmi rád, že bol heads-up práve s ním. Naše videá môžete nájsť na našom YouTube-ovom kanáli Spejt Poker TV, najväčšom slovenskom pokrovom portáli Pokerportál.sc a taktiež na mobilnej aplikácii PokerList.